Vítam vás pri novom vlogu. Sme práve na letisku v Bratislave a chystáme sa do nádhernej krajiny zvanej Albánia. Takže vás dneska zoberiem so sebou a snad si to užijeme. Práve sme pristali v Tyrane, ideme si po auto a na obytko, že? Tak já jsem terorista lidí. Jako tady je ty asi na zemi. Je to strašne horko, ale to je len dobré, že je tu dobré počasie. To sa mi páči. Dobré počasie. Konečne sme na ubytku, už sme sa aj vybalili a túru vám spravíme potom, možno neskôr. Teraz je v pláne asi ísť niečo nakúpiť a potom máme už nejaké plány. Vyšla nakoupit, najíst se a potom kolem toho moře, kolem ty pláže. Úplný čilec. No nič, ideme sa napapkať. Eliška je bez jedla, dieta, Peťa takisto. Dneska dietka. Uvidíme, aká to je pizza. Bol to dosť clickbait, by som povedal, pretože na Google Maps to vyzeralo extrémne dobre. To na to vyzerá jak pizza z Teska, ale uvidíme, možno bude chutiť lepšie. Ten západ slnka je nádherný, že? Peťo? Kámo, bolí z toho oči, ale... Kámo, ja by som sa do toho dokázal pozerať, že celý deň. Eliška zatiaľ hľadá mušle. Eli, jak ti ide hľadanie mušli? Jakože baník pičo v Albánii. Musím vám teraz povedať, čo sa nám stalo. Stratil som slnečné okuliare za 7 litrov. Snažím sa ich nájsť, pretože myslel som si, že som ich nemal už po reštike. Ale týpek úplne strašný pánko nám ukázal kamerové záznamy. Bude jsme úplně takže tady jsou. A tady jsou. A ideme teraz na to molo, kde sme si dávali drinčiky, že či som ich náhodou nenechal tam. 6, 7. Hadajte čo? Našli sme ich! Boli presne na tomto mole. Ale já jsem normálně jako nevěřila, že tam budou vůbec. Ja taky ne. Podľa mňa také veci sa v Albánii už strácajú. Ne, vůbec. Prostě tohle máš značku a jsou pryč. Máme tu nový krásny deň, nachádzame sa na pláži. Kúpili sme si, ja som si kúpil Ray-Ban brýle, Eliška nejaké. Já YSL, kakao. Stáli presne, že 300 korun. A vyzerajú akože celkom byteľne, takže... Jo, no nevyzerají, že by se měli za chvilku rozpadnout. Forget about touching grass. I need to touch the sea. I need to go in the water. I need to dive in the sea. I need to go in there. I'm going in. Plávanie máme za sebou. Dúfam, že sa vám to prvé video páčilo. Uvidíme, čo bude ďalej. Myslím, že by tu bol len takýto lavici. O kamoš, čau. Ten zlatý. Nechceš ho pohľadkať? To je rozumilej, ale Strašne zlatý. moc se tomu nemá, takže... You see, petting the dog is one of the most relaxing things you can possibly do. Tak churros sme nenašli, majú zatvorený stánok, asi je to otvorený do večer. Neviem prečo, ale ma nejak to slnko celkom unavuje, takže asi sa len nahnem a budem sa opaľovať. Kámo, ja teraz normálne vyzerám jak nejaký, ale akože nevyzerá to zle, ne? Ty pičo, co mi je? Ale Roman, máš dobré. Romanko, máš pekne, máš dobré, ale sú dôležitejšie veci. Dobrý deň, ukázali by ste mi môj nový byt? Jo. Tak poďme na to. Tu nás spí můj taťka si ho super přítelkyní. Moc by se tady asi nezdržela, nebo ty Tam sú ono. zvláštní věci a tady je koupelna, tam bych se radši tak úplně nekoukala. Tak, tuna je pračka, sušičku asi nepotřebuju, protože tady je vedra jak v prdeli. Tuna, spinka, krázhánku. Pan Richard Filo. Presne tak, toto je moja osobná izba. Tu nás si krásne vyspávam. Olala, král v zámku. Já mám židli. Ideme ďalej. Všude klimatizace. Jo, v každej izbe je klimatizace. Takže tady je koupelka. Tu máme v každej kúpelke zase bidet na záchod. Hej, a sprcha. To je ale dobrá, akorát tam teče strašně plná voda, což až tak dobrý není. Takže se s Jochem
jenom studenou vodou. A tu Tak. spávám ja, tu spáva Petr. Petře, co to je? Bolo to tu aj krajšie. Každopádne, oni tu majú ešte jednu vec a to je, že majú telku v izbe, ktorú podľa mňa asi ešte nevyužili. Já spíš nevím, jakoby, co a jak do ní zapojit. Nicméně, tady umím, že? Kto to maloval? Ale myslím si, že to... Van Gogh, že? Kámo, co robíš? Stop it. Get some help. Takže tohle je naše kuchyne. Jako je to pekný na prvý pohled, ale keď sa pozrite bližšie, no tak ja neviem, kto staval tú kuchyňu, ale všetky skrinky sú že takto. Každopádne. Tak, jeden stůl. Ideme do najkrajšej časti tohto bytu, že? To je ten krásnej. Tady sme v obrovském obýváku. Ďalší stôl na jedenie. Tu mušličky. Tu mušličky. Tu kabel. A zase najlepšia vec. Jo. Tuna je obrovská terasa. Je to, akože kvôli tejto terase by som zaplatil fakt milióny. Ten barák je dosť vysoký a je to nádherný výhľad. To fakt kúsok od mora, v podstate cez ulicu. Sledujte aj ešte ten západ slnka. A tu na už je proste posedenie iba. Ako si môžete všimnúť, ešte jedna drobná vec a to je, že tady sa proste nedá zaparkovať, alebo každé jedno auto, čo tu parkuje, tak tu parkuje úplne na seba. Všetky auta sú tu úplne rozbité, aké by tu stali už celé storočia. Vôbec tu nie je regulované parkovanie. A akože nájsť tu vôbec parkovanie je akože extrém. Doprava je tu dosť špatná v tej Albánii. No ne, tady ty silnice jsou úplně děratý, ty vole. Hlavne tiež, akože keď sme išli po diaľnici, to ste mali vidieť tú diaľnicu, to vyzeralo horšie jak cesty vo vesniciach u nás v Čechách alebo na Slovensku. Určite neodporúčame ísť vlastnými autami do Albánie, pretože prídete o tlmiče. That's really interesting. Máme tu Taste test. nejakých. Ja to vôbec napríklad nepoznám. Každopádne vyzerá to dosť crazy, je to modré. Je to jakoby americký, no. Je to príchuť Blue Heat. Je to úplne fullka toho extréma, takže Je to úplně extrém. ideme na to. Modrý jazyk, kurva. Ako... Prostě trubička modrá. Cheers. Áno. No začiatku mi to hodilo, čím ďalej to jem, tým menej mi to hodí. Ten kyselík. A pikantný Jo. zároveň. Jo. A vôbec neviem povedať, či mi to chutí alebo nie. Či to chutí? Nevím. Ale začíná to být trošku jako štípavý. Fakt, až teraz začal. Akože určite je to moc spicy a neviem, kto by zjedol celý ten balík. Lebo ja som si dal jedno, ale to hodí. Každopádne, toto bol náš taste test, dávam tomu tak 5 z 10. A to len preto, že to není môj šalk kávy, ja nemám vôbec rád spicy veci. Já tomu dávám 6 z 10, jenom protože je modrý. Neviem, či by som mal toto dať do logisku, pretože práve tu mám dôkaz toho, že neplnoleté dieťa pije alkoholický nápoj a to ja neviem, či mi toto YouTube dovolí. Môžu všechno. Thank you very much. It's bestseller. Je to dobré. So good and tasty. Ale to by sa to... Vítam vás pri 3. dni v nádhernej Albánii. Teďka jsme leželi na lehátku asi 20 minut a jsem úplně spocená z toho. Ja som taký úplne spocený. Neviem, no ja som v pohode. Teraz sa ideme trošku schladiť do mora. Sledujte tam, toto tu auto. Ja som si myslel, že to je len nejaké šlapadlo, ale že vraj to stojí 120 € na prenájom a je to normálne jak skúter. Proste normálne má to motor a všetko a akože ide to docela dobre, no. Dajte jiu-jitsu súboj. Máme? Eliška vyhrala! Ja nechápem, jak to dokáže. Sledujte, to je keby fakt mal celú túto. Nice. Plávanie
máme za sebou. Spravili sme si aj nejaké pekné fotečky, tak snad niečo vyberieme. Potom dúfam, že sa nám to dneska podarí zajsť na nejakú strašne super pizzu, ktorá zase na Google vyzerala extrémne dobre. Tak dúfam, že to zase nebude scam ako naposledy a fakt to bude akože extrémne dobrá pizza, tak uvidíme. Coca-Cola. Zero. Takže sme späť. Odkedy sme tu došli, som videl tu v blízkosti strašne dobrú pizzerku a ako som už dneska spomínal, dneska sme mali ísť konečne na ňu, ju ochutnať. Došli sme tam a pizzerka nikde. Doslova, že... Tam byl barák a nic nebylo. Ja neviem, jak to tu funguje, jak to, že môže na Google Maps existovať podnik, ktorý v skutočnosti neexistuje a ešte mať akože 5-hviezdičkové hodnotenie a všetko. Tak vysvetlenie, že sme v Albánii. No. Ideme nájsť niečo iné, tak snáď nájdeme niečo aspoň trošku podobné. No čo nám to hovoríš? Je to dobré? Je to pohodě, ale pojď tak s tím. Je to prostě jak extradální, ale prostě jakoby jiný. Ale dobrý. Máme za sebou večeru a už hrajeme iba krásne deskovky a Eliška práve nevie, na akom kontinente sa nachádza Mexiko, tak skúste jej poradiť do komentářů. Já vím, počkej kámo, to bude vypadat, že jsem úplně debilní, kámo, to tam nemůžeš dát. Já jsem ze Zemáku, procházela mě jenom díky Davidovi, všechno bylo zásluha Davida, já jsem nevěděla vůbec nic, já doteď nevím vůbec nic. Tak volaj Davidovi. Mám přítele na telefonu. To je interaktívna hra, máme přítele na telefonu. Za mě to je teda Jižní. Mám pro tebe otázku života a smrti. Na jakém kontinentu leží kámo Mexiko? Kámo, Severní Amerika. Vždyť jsem to řekla! Máme tu krásny ďalší deň, dal som si zmrzku a special mám tu, že čokoládu dubajskú a dala mi tam aj kúsok dubajskej čokolády, keď to je tam vidno. Ale inak je to úplne normálna čokoládová zmrzlina. Dobrý deň. Ak by si niekto chcel niečo kúpiť, na pláži nájdete všetko. Pani musí být tak tyhle namakaný, že to musí být jako extra. Oni berou tesťák, kámo. Každopádne, čo ideme teraz natáčať? Mota. Ideme na to a výsledok vám dávam teraz. Look out! I think Moto likes you. Here he comes. Dúfam, že sa vám naša verzia Mota páčila a presúvame sa k ďalšej časti videa. Já jsem to? Co mu říká? Oli hej! Taková ta... Idem skúsiť ešte o pol hodinky si predĺžiť dneska opaľovací čas, pretože posledné 2 dní som skúšal 40 minút striedaných po 10 minútach z každej strany. Moc ma neopalilo stále, ako môžete vidieť. Takže... Mám takový blbý pocit, že mě medúza opálila do brady. To by si cítila, nie? Já nevím, ale jako trochu mi to tady toho štípe. Why are you gay? Pojď se nastavit, ona. Ty jsi tak líná, to je hrozné. No poďme. Dneska mi to docela sluší. Petro, přestaň! Petro, tati pomoc! Máme tu ďalší večer, ďalšia cesta na večeru. Dneska už si skúsim dať niečo iné ako pizzu. Už jsme říkali, že vůbec neumí dělat stejky. Pravda, mal som jeden steak a bol, že úplne, že well done. Štěňátko! Takže nebol moc dobrý. Štěňátko! No nič. Není to ten pes. Uvidíme, jak to bude chutiť. Almost.
máme tu ďalší deň. Dneska sme sa rozhodli ísť na menší výletík. Pozrieť sa trošku nielen na pláž, ale aj do hor. Mal by tu byť nejaký pekný most a potom jedno mesto dosť pekné. Ak tento vlog nevyjde, jediný dôvod, prečo nevyšiel je, pretože som vstúpil na most, ktorý vyzerá, že sa za chvíľu prepadne. Sledujte to. No? Hýbe sa to jak hovado a to drevo vyzerá, že už má niečo odžité. Most máme za sebou a teďka ideme zpátky do Derače. Premýšľam nad tým, aký nábytok si vybrať. I have an idea! Sme pri poslednej zaujímavej veci v meste Drač a to je tento zaujímavý monument. Mal by to byť nejaké molo. Je tam jakoby 6 parev a my se jdeme udělat opening. Počkaj, ja sa len pozriem. Je toto stále zabalené niečo? Nice. Aha, já nevím. To je jako asi jedno, jako jak je vám. Máme happiness. Kančero. Toto bude všetko k tejto časti videa. Nabuvák. Získali sme takého zlováka. Oh my god! Lord, I'm just grateful that I got to wake up today. You take my worries and hurries and fade them to gray. You have good plans for me, that's what you say. That's how I know everything is gonna be okay, yeah. We're gonna be okay, yeah, yeah. Okay, yeah. We're gonna be okay. I stayed up late scrolling on my phone. Vítam vás pri konci tohto videa. Leto už pomaly končí a ja už neplánujem ďalší výlet, takže to bude aj ukončenie tejto série. A ku koncu tejto série, tak spätne, keď sa na to pozerám, som strašne rád, že som to začal točiť, pretože všetky tie spomienky, ktoré by som zažil a mal maximálne len tak na fotkách, by som stále mal akože nejako v hlave, ale nie až tak dobré, keď je to zachytené všetko na videu. Môžem tam vidieť všetky tie momenty, všetkých tých ľudí, na ktorých mi záleží. Je to úžasné, no, niečo také proste tvoriť. Nechcem povedať, že to bude posledný vlog, pretože niekomu mi to prirastlo k srdcu. Ako vravím, baví ma strašne si zachytávať tieto časti života. Keď sa na to spätne budem pozerať, zase si poviem, jo, kam som sa posunul, alebo ako som sa mal práve vtedy fajn. S takouto notou by som chcel zakončiť aj tento vlog, že som strašne rád za všetkých, ktorí boli súčasťou týchto vlogov, tejto série. Dúfam, že sa všetci niekam zase ďalej posunieme a budeme sa mať dobre. V tejto dovolenej môžem povedať, že som si to len strašne užil. Trávil som v podstate posledný čas s tými, nielen na tejto dovolenej, ale všeobecne počas tejto série, tými mojimi najbližšími. A teraz zase budem sa musieť zakopať do svojej ulity, začať makať na sebe a snáď to niekam posunieme. Ja som strašne rád, že vôbec niekto iný okrem mňa sa na tieto vlogy pozerá, že vás to vôbec baví, pretože to som fakt nečakal, že by tie vlogy bavili niekoho iného okrem mňa ešte. A mám takú malú spravičku pre tých, ktorí vedia, záleží mi na vás. Som strašne rád, že tu ste, že ste tu boli pre mňa. A teraz už len veľmi jednoducho ukončiť tento vlog. Premýšľam, čo by bolo hodné ukončenia celej série aj tohto vlogu. Ja neviem, asi skočiť z tohto balkóna alebo niečo. Ak sa vám toto video ešte raz páčilo, môžete zanechať like, môžete dať dokonca aj odber, ak by ste teda chceli vidieť aj ďalšie takéto vlogy. A snáď sa niekedy uvidíme.